bojových športoch existuje zlaté pravidlo. Ten najväčší vždy vyhráva, až kým zrazu nevyhrá. A to, čo dnes uvidíš, sú presné momenty, keď sa obry naozaj zmýlili. Tento obor sa volá akebonu. Bývalý Yokozuna v sumo s hmotnosťou 227 kg, ktorý sa rozhodol, že po rokoch dominovania v doju poctí svet kickboxu svojou obrovskou prítomnosťou. Jedného dňa sa stretol s Remim Bonjaským, létajúcim gentlemanom, ktorý mal len 109 kg holandskej presnosti v kickboxe. Akebono okamžite začal používať svoje sumo taktiky. Tlačil a zmietal súperom, ako by zabudol, že toto nie je dojo a že tu padajú skutočné údery. Ale Bonjasky bol príliš rýchly, príliš technický a príliš disciplinovaný na to, aby sa nechal zastrašiť mužom, ktorý sa pohyboval ako pomalý nákladný vlak. Takže štíhlejší bojovník z dojo sa rozhodol zrútiť mrakodrap od základov. Uvoľnil ničivý vysoký kop, ktorý poslal obrovského 227 kg obra padať na podlahu ringu. Rozhodca sa ponáhľal zasiahnuť. Zatiaľ čo Akebono sa snažil pochopiť, čo sa práve stalo. Remi Bonjasky práve rozobral na kúsky Poltonovú legendu len pomocou rýchlosti, presnosti a načasovania. Bob Sapp, 170 kg chodiacej chemickej továrne, ale tu je ten zvrat. V tomto zápase bol on ten najmenší. Akebono priviedol celú svoju rodinu, aby videla jeho debut. Veľká chyba. Sapp si okamžite uvedomil, že jeho súper nemá žiadnu obranu proti úderom a začal sypať bomby ako muž, ktorý má nevybavené účty. Zhodil Akebona ako padnutý dub, potom opäť tvárou na zem, v polohe, v ktorej vyzeral ako obrovská žaba, čo si dáva šlofíka. Ale Akebono zjavne potreboval na to tretí názor. Tento titán hamburgerov sa volá Butterbean. 192 kg skazy, ktoré rozdrvili desiatky mužov jednou rukou. Jedného Silvestra mu naservírovali na podnose Japonca, vážiaceho 75 kg, menom Genki Sudo. Namiesto toho, aby si vymienial údery s touto demolačnou guľou, Sudo sa okamžite postavil do gardu a vtiahol Butterbeana do svojho sveta. Zem. Butterbean, bezmocný ako uviaznutá veľryba na podlahe ringu, nemal žiadnu odpoveď. Sudo mu nasadil pákový chvat na petu a muž, vážiaci 192 kg, sa vzdal za menej ako 2 minúty. Sudo to oslávil tancom v ringu. Butterbean tam zostal sedieť a pýtal sa, čo sa práve stalo. Ale Butterbeanová nočná mora sa ešte neskončila, pretože tam čakal ďalší menší muž, ktorý trpezlivo čakal, aby mu rozdrvil nohy. Hongman Choi, korejský kolos, ktorý meria 2 m a 18 cm a váži viac ako 158 kg. Muž, ktorý si roky zapisoval mená svojich súperov do svojho zošita smrti a sledoval každého jedného z nich. Z ohromujúcej výšky. Dokonca aj Badr Hari, súčasný šampión ťažkej váhy v K1,
sa musel naozaj pozrieť hore, keď tento muž vošiel do miestnosti. Choi sa nenechal zastrašiť. Uštedril silný úder, ktorý poslal Badra na zem. Ale Badr sa okamžite postavil a začal obrábiť divokými údermi do tela, ako muž, ktorý vysekáva horu vlastnými pesťami. Na konci tretieho kola sa Choi ledva držal na nohách. Jeho roh, keď videl, ako sa jeho muž mení na živú lekciu anatómie, urobil niečo, čo sa nikdy predtým nestalo a hodil uterák do ringu. Badr Hari práve dokázal, že aj tí najväčší obry majú orgány a tie orgány môžu byť úplne napadnuté, zničené a poškodené. Hongman Choi bol 6 rokov mimo bojových športov. Možno aby sa zotavil, alebo možno aby prehodnotil svoje životné rozhodnutia. Možno oboje. Vrátil sa, stále meral 2,18 metra, stále vyžaroval tú auru neporaziteľnosti, ktorú mu dával jeho vzhľad budovy, ktorá sa naučila nosiť rukavice. Jeho súperom bol Carlos Toyota, o 30 cm nižší. Toyota opatrne obchádzal, potom sa rozhodol, že opatrnosť je preceňovaná. Vrhol sa dopredu a rozbehol sa plnou rýchlosťou, čím poslal korejského obra priamo na čerpaciu stanicu. apríla 1993. Prvé finále K1 World Grand Prix v histórii. Ernesto Hoost, muž, ktorý by neskôr získal 4 svetové tituly, ešte nebol legendou a Branko Sikatich sa chystal zapísať do histórie. Just kontroloval tempo. Niekoľko sekúnd pred koncom kola to vyzeralo, že ho vyhrá. Potom sa Sikatich posunul dopredu s ľavým hákom a ničivým pravým overhandom, ktorý zasiahol priamo. Just zostal v bezvedomí ešte predtým, než dopadol na zem. Lebaner už raz porazil Hunta, keď ho niekoľkokrát zrazil k zemi. Takže keď si ho Hunt opäť vybral vo finále K1 Grand Prix, celý štadión si myslel, že Hunt sa zbláznil. Od prvého úderu gongu bol Lebaner sebavedomý. V druhom kole Hunt odhadol Lebanerovú kombináciu a zasadil pravý hák, ktorý presne trafil jeho sánku. Lebaner bol v bezvedomí ešte skôr, než dopadol na zem. Hunt nakoniec tú noc vyhral celý turnaj, tým sa mal príbeh skončiť. Ale Lebaner sa vrátil o 14 rokov neskôr. 5. októbra 2024. 51-ročný Lebaner sa po prvýkrát po 14 rokoch vrátil do ringu. Jeho Super KG mal za sebou 5 po sebe idúcich prehier, nikto neočakával žiadny problém. V prvom kole sa Lebaner zdal byť tým skúseným majstrom, akým kedysi bol. Potom sa KG vrhol dopredu, pritlačil legendu na lana a zasadil dokonale načasovaný kop do hlavy. Šéf Kauno padol bez vedomí. Marcelo Garcia so 77 kg vstúpil do absolútnej divízie, kde neexistujú žiadne váhové kategórie.
Jeho súperom bol Rico Rodríguez, bývalý šampión UFC v ťažkej váhe so 136 kg, čo predstavovalo rozdiel 59 kg bez úderov. Aby sa veci vyrovnali, bez šťastných úderov, len čistá zručnosť proti holej veľkostnej preváhe. Rodríguez sa snažil využiť svoju veľkosť na to, aby Garciu rozdrvil a kontroloval, ale Marcelo sa pohyboval ako voda, prechádzal z jednej pozície do druhej a nikdy nedovolil ťažkej váhe získať akúkoľvek kontrolu. Potom Garcia zhodil Rodrígueza na zem, rýchlo prešiel do páky na pätu a Rodríguez sa takmer okamžite vzdal, keďže vedel, že jednoducho neexistuje žiadna možná cesta von. Igor Bobčančin, 100-kilová ukrajinská demolačná guľa. Jedna zásada, postupovať vpred a všetko zničiť. Jeho súper, Fred Floyd, vážil 160 kg a celý čas pred zápasom sa ho snažil zastrašiť. Ale Igor sa zdalo, že to vôbec nevyrušilo. Floyd sa ho snažil naháňať po ringu, ale Igor odpovedal brutálnymi kombináciami, ktoré nemilosrdne mierili na najslabšie miesta obra. Floyd sa ďalej pohyboval, až kým ho jeho vlastná váha nepripravila oddych. Potom Igor zasadil kombináciu, ktorá jediným úderom zhasla všetky svetlá obra. ...31. decembra 2004 na K1 Premium Dynamite Akebono čelil ďalšej nočnej more Royce Gracie. Legenda brazílskeho jiu-jitsu, ktorá zrevolucionalizovala MMA. Royce vážil 180 libier, Akebono 500. Rozdiel bol 320 libier. Od začiatku zápasu Royce zmenšil vzdialenosť. Ale tentoraz to obor myslel vážne. Akebono sa pokúsil využiť svoju váhu a údery, aby rozdrvil Brazílčana, veriac, že ho jeho veľkosť zachráni. Ale Royce mal iné plány. Gracieho mágia fungovala aj proti mužom, ktorí boli 3-krát väčší. Royce Gracie už dokázal, že aj obry padajú. A Kujisa Minowa sa stal legendou japonského MMA z určitého dôvodu. Špecializoval sa na ničenie obrov. Zvyškou iba 1,75 m a váhou 185 libier vyzeral Minowa ako obyčajný chlapík, ktorého by ste mohli stretnúť v supermarkete. Ale v ringu bol zabijakom obrov. Dňa 26. mája 2009 sa Minowa postavil proti Bobovi Sappovi. Ten istý Sapp, ktorý práve zničil Akebona. Rozdiel v hmotnosti bol absurdný. Sapp prevyšoval Minowu o 190 libier. Vyzeralo to, že by mohol robiť bench press s 2 Minovami. Ale Minowovi to nevadilo. Študoval Sappove slabiny. Hneď po zaznení gongu sa pokúsilo strhnutie, čím ho dostal na zem. Sapp sa zúfalo snažil uniknúť pomocou svojej sily, ale Minowa bol už o 2 kroky vpred. Minowa prešiel za jeho chrbát, chytil mu nohu a nasadil brutálnu Achillovú páku. Keď tlak narastal, Sapp urobil to, čo vždy robil, keď sa veci začali komplikovať.
vzdal sa. 375-librové monštrum sa vzdalo pred mužom, ktorý vážil menej ako 200 libier. Ale roky predtým sa zápasník, ktorý mal len 180 libier, postavil ešte väčšiemu obrovi. A tento súboj by nebol taký jednoduchý. Wagner, známy skôr ako Sulusinho, bol brazílsky obor s hmotnosťou 390 libier. S výškou 2,03 metra a obrovským rozpätím paží rozdrvil súperov čistou silou a veľkosťou. 31. decembra 2005 na Pride Shockwave Sulusinho čelil Fjodorovi Jemelianenkovi, špecialistovi na sambo s hmotnosťou 220 libier. Vedľa neho vyzeral Fjodor ako obyčajný chlap. Rozdiel bol 125 libier a stavky favorizovali obra. Ale keď zazvonil zvon, Fedor neustúpil. Skrátil vzdialenosť a obraz zložil jediným úderom. Keď sa Sulusinho pokúsil postaviť, ďalší úder ho opäť poslal priamo na zem. Fedor ukázal pravdu, ktorú majú všetky tieto zápasy spoločnú. Technika, výdrž a inteligencia vždy zvíťazia nad veľkosťou. Fedor rozdrvil monštrum s hmotnosťou 390 libier. Ale to sa nedá porovnať s tým, čo sa stalo pri najväčšom nepomere veľkosti v histórii bojových športov. 5. marca 2011 na turnaji K1 v Budapešti Bob Sapp, americká beštia so 170 kg, ktorý desil v Japonsku a Európe, sa stretol s Kunklím Tibadarom, maďarským šampiónom v Muay Thai, ktorý mal iba 77 kg. Keď sa zápas začal, Sapp zaútočil ťažkými údermi, aby všetko ukončil za pár sekúnd. Ale Tibadar si zachoval pokoj, mal pevnú obranu a čakal na ten správny okamih. A potom sa stalo nemožné. Sapp to prehnal s úderom a Tibadar protiútokom čistou ranou poslal obra k zemi. Bojovník vážiaci 77 kg práve zložil najdesivejší fyzický zjav v tomto športe. Opäť sa ukázalo, veľkosť nehrá rolu, ak ju nevieš využiť. Mighty Mo je samojská demolačná guľa s hmotnosťou 129 kg, schopná poslať kohokoľvek na druhý svet svojimi nukleárnymi pesťami. Raz mu organizátori dali ľahkú desiatu. Malý Tajčan menom Cao Clay, pričom medzi nimi bol smiešný váhový rozdiel. 59 kg. Začal sypať údery ako perlíkom, ako muž, ktorý rozdrví muchu poklopom od kanála. Ale Cao Clay si nechal svoj rozhodujúci pohyb na záver. Vyskočil do vzduchu a zasadil rietajúce koleno priamo do múvej sánky. Obor vážiaci 129 kg sa zrútil ako zrútená budova. Muž, ktorý vážil polovicu toho, čo on, ho práve knokautoval pohybom, ktorý akoby vyšiel priamo z filmu o bojových umeniach. Ale ak dokáže lietajúce koleno zložiť obra, počkaj, čo sa stane, keď obrovi dojde čas za 21 sekúnd. Tomáš Červinský, ktorý bol v tom čase považovaný za najťažšieho MMA zápasníka v histórii, váži 174 kg. Muž taký veľký, že mal vlastnú atmosféru. Vedľa neho Mark Potter so 108 kg vyzeral ako muž, ktorý sa stratil a ocitol sa v nesprávnom PSČ.
Potter okamžite vyštartoval, poslal Obra na zem a dokončil ho údermi na zemi, až kým rozhodca nezasiahol, aby ho zachránil. Ale ak 174 kg padne za 21 sekúnd, predstav si, čo sa stane, keď bloger z YouTube vstúpi do ringu s mužom, ktorý vyzerá, ako by bol vytesaný z mramoru. Josh Breckner, neporazený s telom Apollóna. Úplne presvedčený, že jeho svaly rozdrvia tučného blogera South Papiho. Muža, ktorého tréningový plán pozostával z videohier a hamburgerov s dvojitým syrom. Ale hneď ako zazvonil zvonček, Papi prevzal úplnú kontrolu a hral sa s Brecknerom, ako by bol bezmocné dieťa. Nakoniec poslal olympijského Obra priamo do Tartaru, úderom, ktorý nikto nečakal. Pohovka porazila posilňovňu. Josh išiel domov prehodnotiť všetko, ale keď už hovoríme o kolosálnych poníženiach, poďme sa porozprávať o tom, čo sa stane, keď sa 75 kg postaví proti 192 kg na Silvestra. Butterbean je stále kráľom štvorkolových zápasov a prišiel pripravený rozdrviť Mikea v týchto 4 kolách. Ale Mike mal s Obrom iné plány. Od prvého úderu gongu začal Bernardo chirurgicky ničiť Butterbeanové nohy brutálnymi nízkymi kopmi. Každý z nich dopadal s odporným tupým zvukom a viditeľne roztápal základy Obra ako horúca voda na ľade. V druhom kole, keď mal Butterbean nohy úplne zničené a jeho pohyblivosť bola na bode mrazu, Bernardo zasadil dokonalý kop do hlavy, ktorý trafil Obra priamo do lebky a nechal ho v bezvedomí. Niektorí Obri sa poučia z toho, že sú zničení, a potom je tu Akebono, ktorému to trvalo dlhšie. V tomto bode by mal Akebono mať svojho osobného terapeuta na rýchlej voľbe, pretože organizátori zápasov očividne mali voči nemu vendetu. Tentoraz mu pridelili Roysa Gracieho, legendu brazílskeho jiu-jitsu s 82 kg, ktorý už zmenil celú ranu UFC na svoje osobné ihrisko. 82 kg proti 227 kg, rozdiel 145 kg. Od prvého momentu Royce skrátil vzdialenosť, získal svoje úchopy a Gracieho mágia predviedla svoju temnú silu aj proti mužovi, ktorý bol takmer 3-krát väčší ako on. Teraz, keď sme si už potvrdili, že Akebono bol problémom pre všetkých, poďme formálne predstaviť ďalšieho opakujúceho sa zloducha tohto videa, Boba Sappa. V tom období svojej kariéry Bob Sapp dvakrát knockoutoval štvornásobného šampióna K1 Ernesta Hoosta. Bol považovaný za takmer neporaziteľného, ale Ray Sefo s tým nesúhlasil. Sapp postupoval ako buldozer a rozdával drvivé údery. Sefo prežil prvé kolo a trpezlivo si vyberal svoje údery. ...29 sekúnd po začiatku druhého kola Sefo zasadil ničivý pravý kontraúder na sánku Obra a beštia padla na zem.
Tým dokázal, že byť nočnou morou s hmotnosťou 158 kg neznamená nič, keď sa niekto so skutočnou technikou rozhodne, že už má dosť. Nikolaj Baluev, beštia z východu. 2 metre vysoký, 143 kg, majster sveta v ťažkej váhe VBA. Vedľa neho David Hayes so svojimi 95 kg vyzeral ako boxer z krížovej váhy, ktorý si pomýlil kategóriu. Ale Hayes neprišiel, aby sa nechal zastrašiť jeho telesnou stavbou. Kolo za kolom Hayes prekonával Obra, čím odhalil základnú pravdu, že veľkosť neznamená absolútne nič bez rýchlosti na zasadenie úderov alebo obrany na vyhnutie sa súperovým úderom. V rozhodujúcich kolách bol Obor so 143 kg úplne vyčerpaný. Každý úder bol pomalší. Jeho obrana sa zrútila. A Hayes ho rozdrevil s milimetrovou presnosťou počas celých 12 kôl. Keď zaznel záverečný gong, David Hayes odišiel ako nový majster sveta v ťažkej váhe organizácie VBA. Práve porazil muža, ktorý ho prevyšoval o viac ako 45 kg počas celých 12 kôl. Ale meno, ktoré je v tomto videu najznámejšie, sme si nechali na záver. Pretože vesmír si najuspokojivejší okamih nechal nakoniec. Bob Sapp. Stále obrovský, stále s titulom najšpinavšej krysy bojových športov, stále si vyberal superov, o ktorých si myslel, že ich ľahko porazí. Tentoraz si Sapp vybral za sústož 37-ročného Maďara menom Kunkli Tibadar, ktorý vážil 77 kg. Sapp mal 93 kg viac a bol úplne uvoľnený. Sapp sa vrhol dopredu a hádzal silné údery pesťou, ktorými chcel všetko okamžite ukončiť. Ale Tibadar si zachoval pokoj, držal si pevnú obranu a čakal s trpezlivosťou muža, ktorý mal všetko dôkladne naštudované a potom si to ešte raz prešiel. Keď sa teda Sapp opäť prehnal s ďalším nekontrolovaným úderom, Tibadar protiútokom zasadil presný úder, ktorý poslal 170-kilového monštra tvrdo na zem. Starý otec nielenže prežil stretnutie s beštiou. Dal mu lekciu ako prísny starý otec, ktorý rozmaznanému vnukovi dá lekciu, na ktorú nikdy, ale naozaj nikdy nezabudne. Sága Boba Sappa sa oficiálne skončila. Ale čo taký muž, ktorý sa rozhodol zničiť nie jedného obra za jednu noc, ale dvoch? Jan Norge. Juhoafrický obor, vysoký 2,11 metra a vážiaci 151 kg. Muž ako Jan Norge. Juhoafrický obor. 2,11 metra, 151 kg. Sokudžu bol bojovník v poloťažkej váhe s hmotnosťou 93 kg, ktorý strácal 28 cm a 58 kg. Obraz bol takmer ako komediálny skeč. Sokudžu zaútočil bez strachu, zhodil obra na zem a zasadil mu zdrvujúce údery, až kým rozhodca nemusel zasiahnuť, aby zachránil to, čo zostalo z Norgeho.
Jedno kolo a obor bol zničený. Ale tu je kľúčová vec, ešte to nebolo skončené. Tá istá noc, tá istá hala a ten istý Sokudžu, ale v semifinále na neho čakala samotná bestia. Bob Sapp, 159 kg svalov. Sokudžu práve rozdrvil obraz s hmotnosťou 151 kg len 20 minút predtým a rozhodne nemienil spomaliť. Od prvého úderu zvona zabijak. Africký bojovník útočil s rovnakou neohrozenou energiou. Odmietal dovoliť Sappovi postaviť sa. Neustále ho obchádzal a zasadzoval údery. Keď sa Sapp pokúsil ho chytiť, Sokov Sokudžu vyrazil do strhu. Zhodil na zem túto 159-kilovú beštiu, ako by to bol mokrý vrece s betónom. Sokudžu sa oficiálne stal najnebezpečnejšie vyzerajúcim obyčajným človekom v histórii bojových športov. Na ADCC v roku 2005, najprestížnejšom grapplingovom turnaji na svete, sa odohrala jedna z najneuveriteľnejších ukážok čistej zručnosti. Marcelo Garcia, ktorý vážil len 170 libier, súťažil v absolútnej kategórii, kde neexistujú váhové divízie. Tam sa stretol s Rickom Rodríguezom, bývalým šampiónom ťažkej váhy UFC, s 300 libier, čo je rozdiel 130 libier. Bez úderov, len technika proti sile. Rodríguez sa snažil rozdrviť a ovládať svojou veľkosťou, ale Marcelo sa pohyboval ako voda, menil pozície a maril každý pokus o kontrolu. Potom urobil nemožné, zhodil muža, ktorý ho prevyšoval o 130 libier. Získal dominantnú pozíciu a prešiel na pätovú páku. Rodríguez okamžite odklepal. Vedel, že niet úniku. Muž so 170 librami práve donútil vzdať sa bývalého šampióna s 300 librami v čistom grapplingu. V jiu-jitsu je technika veľkým vyrovnávačom. V čase tohto zápasu bol Andrej Arlovský už pitbull, už bol veľmi nebezpečný a skúsený zápasník. To spôsobovalo, že výzva pre jeho súpera bola takmer nemožná. Tým súperom bol Vjačeslav Dacik, ktorý mal 16 rokov a debitoval ako profesionál. Celé prvé kolo bolo skutočnou popravou. Pitbull dominoval a Dacik prijímal údery. Rozdiel v skúsenostiach bol zrejmý z každého miesta v hale. Ale len o chvíľu neskôr poslal debutujúci tínedžer Arlovského nečakane do ríše snov úderom, ktorý nikto v hale nečakal. Šestnásťročný mladík práve knokautoval budúceho šampióna UFC. Na Inoki Bomba je 2002 sme boli svedkami jedného z najvýraznejších rozdielov vo veľkosti v japonskom MMA. Naoya Ogawa, olympijský judista s hmotnosťou 230 libier, sa postavil proti. Antonio Giant Silva, brazílsky obor s hmotnosťou 385 libier a výškou 7 stôp a 2 palce. Od začiatku zápasu sa zdalo, že obor má výhodu, ale Ogawa strávil celý život s hadzovaním obrovských mužov. Za pár sekúnd skrátil vzdialenosť, chytil ho do klinča a použil čisté judo, aby obraz hodil na zem. Keď už boli na zemi, veľkosť prestala byť dôležitá. Ogawa kontroloval, udieral a dominoval, až kým zasiahol rozhodca.
Zatiaľ čo Ogawa použil judo na zloženie svojho obra, ďalší bojovník použije len čistú techniku, aby prekvapil svet. Mariusz Pudzianowski, 5-násobný najsilnejší muž sveta. Meno, ktoré znie v celom svete silových športov. Prišiel s plánom zložiť Petra Grahama tým, že ho rozdrví kladivovými údermi a vlastnou telesnou váhou. A počas väčšiny prvého kola to fungovalo. V druhom kole sa Pudzianowski pokúsil o zúfalý takedown, ktorý nevyšiel a skončil ležiac na chrbte úplne bez obrany. Hafthor Björnsson, Hora Z hra o tróny. Bol natoľko presvedčený o výhode svojej veľkosti, že vyzval zápasníka UFC a držiteľa čierneho pásu v jiu-jitsu Gunnara Nelsona. Netušil, že si práve podpisuje vlastný rozsudok smrti. Omotal sa okolo Björnssona ako anakonda, úplne mu znemožnil únik, až Hora nemala inú možnosť, len sa vzdať. Dokonca aj najslávnejší obor v histórii televízie sa vzdal. Svaly v skutočnom boji neznamenajú nič, len spôsobujú, že submisia vyzerá pred kamerou lepšie. V roku 2014 debutoval 17-ročný mladík menom Tenshin Nasukawa. Študent, ktorý sa mal stať svetovou superhviezdou. Postavil sa proti Tomovi Aramatsovi, ktorý bol o 9 rokov starší a od ktorého sa očakávalo, že ľahko zvíťazí. Nasukawa okamžite začal Aramatsua drviť s eleganciou vlastnou baletu, ktorú by ste od tínedžera nečakali. Keďže nebol z tých, čo strácajú čas, mladý zázrak nechodil okolo horúcej kaše a čoskoro predviedol svoj najdivokejší vysoký kop večera, ktorým Aramatsua knockoutoval. Martin Sultich, 119 kg svalov a prehnaného sebavedomia, ktorý vyrazil ako ohnivá guľa s pohybujúcimi sa rukami a absolútne žiadnym rešpektom voči sile svojho súpera. Jeho súperom bol Kiril Sidelníkov, 19-ročný, so 104 kg, z vlastného bojového tímu Red Devil Fedora Emelianenka. Sultich postupoval počas celého zápasu s rukami dole, rozdával údery ako človek, ktorý naozaj veril, že samotná veľkosť stačí na to, aby porazil súpera. Ale Sidelníkov zostal trpezlivý, pohyboval hlavou a čakal na svoju príležitosť. Potom ho pravý hák zasiahol priamo do brady a Sultich spadol na zem úplne dezorientovaný. Michail Koklajev, ruský silák, ktorá láme rekordy, muž, ktorý ohýbal železo, dvíhal nemožné váhy
a získal si rešpekt celého sveta v oblasti silových športov. Vyzval Alexandra Jemelianenka, mladšieho brata Fedora, profesionálneho bojovníka, ktorý trénoval na to, aby ubližoval ľuďom, dávno predtým, než Kokľajevovi vôbec napadla takáto myšlienka. Ale hneď ako profesionál začal bojovať naplno, tá starostlivo vybudovaná kopa svalov sa veľmi rýchlo zmenila na niečo úplne iné. Začnime s najšialenejším nepomerom veľkosti v histórii kickboxu. Vo finále K1 World Grand Prix 2004 nastúpil legendárny Tajčan Kaoklaj Kenor Singh do ringu s váhou len 70 kg, aby sa postavil proti Mighty Moovi, samojskému obrovi s váhou 129 kg, čo je takmer dvojnásobok. Kaoklaj nebojoval vo svojej váhovej kategórii, dokonca ani v tom istom športovom vesmíre. Mighty Mo vyzeral, ako by mohol Kaoklaj ho zjesť na raňajky. Rozdiel bol taký extrémny, že to vyzeralo ako sparing medzi otcom a synom. Ale Kaoklaj nevošiel do ringu len preto, aby prežil. Vošiel tam, aby vyhral. Tajčan sa pohyboval ako voda, vyhýbal sa úderom obrovského súpera a odpovedal kombináciami rýchlymi ako blesk. A potom Kaoklaj urobil niečo nepredstaviteľné. Skočil, otočil celé telo vo vzduchu a trafil dokonale lietajúce koleno priamo na sánku Mighty Moa. Obor vážiaci 285 libier spadol na zem ako zrútená budova. Rozhodca napočítal do 10. Muž, ktorý vážil polovicu, ho práve brutálne knokautoval technikou hodnou filmu, ale úplne skutočnou. Ale ak dokáže lietajúce koleno zložiť obra, čisté majstrovstvo brazílskeho jiu-jitsu môže urobiť ešte niečo horšie.